Do sporu medzi obyvateľmi Veľkej a spoločnosťou Šule sa pred vyše rokom a pol postavilo mesto. K vzájomnej dohode mali napomôcť mediačné stretnutia. Aj keď určité opatrenia Popradská zlievareň prisľúbila, k podpísaniu dohody napokon nedošlo. Obyvatelia Veľkej, ktorí sú v tesnej blízkosti spoločnosti Šule, majú na zlievareň ťažké srdce. Trápi ich hluk a emisie, ktoré sa vypúšťajú do ovzdušia. Niekoľkoročný spor sa mesto rozhodlo riešiť mediáciou. Riešili sme touto mediáciou staré rozhodnutia, ktoré možno neboli šťastné v minulosti, ale nikto si určite neuvedomil, aké to dôsledky bude mať. Obe strany tak po rokoch dokázali spolu komunikovať, vypočuť sa navzájom, aj keď k uspokojivému záveru hlavne zo strany obyvateľov nedošlo. Napriek tomu, že niektoré opatrenia sa urobili, občania a obyvateľia, hlavne ulice Široká, hodnotia tie životné podmienky ako neuspokojivé, stále nás trápi zvýšená hladina hluku a napriek určitým opatreniam, ako boli nejaké filtre, stále evidujeme sivý prášok. Ľudský chápem týchto ľudí, viem ich pochopiť, ich postoje. A jedným z výsledkom práve týchto mediačných stretnutí bola dohoda na vytvorení odborných posudkov, zdravotných posudkov, imisno-prenosových posudkov. Čiže ako vplýva výroba na zamestnancov a obyvateľov, aj keď výsledky preukázali minimálny vplyv, občianskému združeniu takéto štúdie nestačia. A možno nejaké dielčie riešenia boli dohodnuté, avšak nedokázali sme sa dohodnúť na podstatných veciach, napríklad v oblasti dlhodobého merania hluku. Nezhodli sme sa, pretože dlhodobé meranie, my sme realizovali merania, ktoré trvajú 2-3 týždne a stojí radovo 10 000 eur. Takže neviem si predstaviť financovanie dlhodobého merania hluku. Ani nie je bežné niečo také na Slovensku, respektíve v Európe. Ďalším svárom je rozširovanie spoločnosti. Šule trvá na výstavbe. Ďalšie opatrenia tak budú realizované skôr do budúcna. Príklad tých opatrení, ktoré plánujeme realizovať, je vytvorenie určitého zeleného pásu na hranici medzi našou spoločnosťou a susedmi. Je postavenie protihlukovej stene na existujúcej staré hale, ktorá odhluční existujúce zdroje. Vytvoríme určitú horúcu linku, kde je možné nahlásiť nejaké akutné problémy, kde vieme okamžite reagovať. My to vítame, že tieto opatrenia sa urobili, avšak urobili sa s veľkým oneskorením. A keby sa boli realizovali od začiatku, tak možno ani občianske združenie a ani mediácia by nebola potrebná. Mesto sa aktívne zapojilo do celého procesu. Mediačné stretnutia prebehli na pôde mestského úradu a trvali 19 mesiacov. Výsledok je nasledovný. Došlo k vykreovaniu alebo vytvoreniu teda záverečnej mediačnej dohody. Účastníci sa dohodli na jednotlivých opatreniach, no nakoniec však k podpísaniu nedôjde. Občianske združenie Popračania za čistejšie životné prostredie využili svoju zákonnú možnosť a teda ukončili mediáciu bez podpísania dohody. Budeme vychádzať z tejto mediácie. Zvažujem ďalšie kroky. Budeme riešiť, aby mesto vstúpilo ako tretia nezávislá osoba a napomohla v rámci zistenia skutkového stavu. Nechceme, aby tu boli porušované zákony Slovenskej republiky a na druhej strane chceme, aby aj mesto podporovalo podnikateľské subjekty a rozvoj celej našej lokality, ale nie na úkor životného prostredia. O ďalších krokoch mesta vás budeme informovať aj naďalej.